Takže čaute, čaute, ja som Jardo a hlasím sa vám z ďalšej hry. Momentálne 18 Velos Extreme Cracking. Cracker 2, takže rovno sa hodíme do hry. Uvidíme, čo dostaneme dneska a jak budeme pokračovať. Takže čo tu máme? Takže tu máme nákladné auto. A pozrieme si mapu. Môžeme si pozrieť aj takto, tu máme jobs, vlastne yes, jasné, ukáž mi, kam to vlastne máme ísť, ako máme ísť. A tam sa už potom pohneme. Bože, toto potrebujem vedieť. Takže pôjdeme takto a tadiaľ to sa dostaneme až sem toľko, dobre. Fajno, takže poďme na to. Jednotka myslím, že bola? Dvojka, jo. Dáme si mapu teda. Ja neviem, či sa nemáme náhodou takto vrátiť, že? Počkať. Aha, ja musím ísť po tejto ceste. Poďte. Tak idem ja. Už mi na to dupnú. Zabudol, že musíme ísť po druhej strane, po opačnej. Tak už. A uvidíme, čo nás dneska bude čakať. V každom prípade, dneska máme nákladné auto. Tak uvidíme, čo nás bude čakať na budúce. Sú tu aj také kamióny, ale ktoré sú s strašným dlhým návesom a po týchto niektorých zákrutách, ktoré sú tu nenormálne dlhé a strašne ostré niektoré, tak uvidím, ak sa budeme vytáčať, v každom prípade uvidíme, čo to spraví. Ja som zvedavý, teda som zvedavý, že čo bude vlastne na konci, keď postúpime a čo bude vlastne, aké auto nám ešte dá a vlastne kamióny a ešte aký tovar nám dá. Možno, že to bude aj nadrozmerný, tak uvidíme. No. Stále už tejto hry dávno nič nebolo, takže zase si dáme zo pár jazd, uvidíme, ak to pôjde. Takže už. Takže budeme stíhať dneska. Budem sa stať, že máme nakladné auto, takže nemal by byť až taký problém maximálne ubrzdiť to tak troška. Uvidíme, ak to pôjde. Dúfam, že to pôjde normálne, v pohode, že všetko prejdeme. Že dokonca ani nenabúrame. Čo by bolo moc skvelé. Takže uvidíme. Dobre, nejde nič. Predbehneme tam. Sa budem o to snažiť. Dneska ma čaká ešte jedna hra. Dúfam, že to pôjde. Teraz mi to voľako OBS-ko troška robilo problémy, kvôli tomu, že nie všetko chcelo sa tam nahádzať. Stále rovno? Nie, tam sme mali odpočí dole. Má tu výstražné, čo? Má! Si predstav, má tu výstražné svetla, normálne, musím ich zabudol. Toto je blbá navigácia, no darmo. To ešte nebolo predtým navigačka, takže
stále čumej do tejto. Čo sme mali odpočiť. Jo, čo moje. Trošku blbá navigačka, no ale nevadí. Ešte sa mi niečo nepáči. V tejto hre. Že by som mal mať hornú lištu, ale neviem prečo ju tam nemám. Hovorím, OBS-ko si dneska si robí čo chce, takže... Rovno, rovno, že? Jo, dobre. Dobieha zase čas. Dobre, dáme pauzu a pozrieme. Dobre, a pokračujeme ďalej, už by som tam mal mať aj tú lištu hore, že tam nájdete informácie na mňa, kontakty. V každom prípade môžete si všimnúť, keď ma poznáte už dlhšie, zmenil som tam facebookovú stránku. Ó, dobre. Facebookovú stránku už mi nemusíte písať na moje meno, ale môžete písať, kontaktovať ma rovno na Jardo Trans, ktorú som vytvoril novú stránku. A v každom prípade už môžete písať len tam, keď náhodou. A tam bude všetko, čo sa týka ETS-ka, ETS-2, tejto hry, Ameriky Truck Simulatora a tam budú všetky módy, návody, všetko, čo používam. Takže všetko z ciest, novinky, informácie nové, takže to bude taká stránka, kde budete mať všetko na jednej kope. Vlastne, aby ste nemuseli zbytočne vyhľadávať, tak všetko to tam budete mať na jednom. Kvôli tomu som vlastne vytvoril aj túto stránku, lebo veľa ľudí mi vlastne písalo, že chceli kadejaké módy a odkazy na to a daj mi ten odkaz hen tam. Takže vždycky, čo budem používať nové, v každom prípade budem nahazovať na tú stránku a tam si to proste len kliknete a proste si to tam nájdete a ja to budem vlastne všetky módy tam používať, ktoré... Dobre, neobrzdil som to. No ale môže cúvať. Som už pohni. Bože, pome, pome. Tak idem ja. Písnem sa tam. Jo, to musím ísť ako. Stále rovno, že? Dobre, tak chlapec asi chvíľku čaká. To nebol veľký ťukanec, to bol len taký... Trošku som ho posunul len do... sa nepovedalo. A uvidíme, čo budeme zistiť, alebo máme ešte dosť veľkú trasu pred sebou. Teraz mi môžete povedať svetla. Á, máme svetla, našiel som. Som aj zabudol. Dávno som to nehral. Zabudol, kde sú svetla. Dobre, našiel som to. Takže idem, frčíme ďalej. Nie je ešte takto, že je spravená tiež Amerika. A to som musel stále čumieť do tej mapy, že kam vlastne som mal ísť, takže... Tiež nebolo bohvie čo. Chvala Bohu, teraz už je spravená ten Amerika Truck Simulator normálne veľká. Ináč je tam aj nová beta verzia na 1.31 už. Vyzerá to celkom zaujímavé, sú tam pripojené tie káble, vlastne vylepšené zrkadla a ďalšie funkcie sú tam kadejaké. Takže vyzerá to zaujímavo. V našom prípade teším sa, keď bude nové, akože už normálna verzia, nie beta, ale normálna verzia 1.31. A už to bude oveľa lepšie, takže uvidíme, ako to pôjde. To trafíme, predbehneme ho. Dobre, zatiaľ nič nejde oproti, takže... Musíme dobiehať čas darmo. Ale keby to ešte vytáčalo tak, ako ja chcem... To je darmo, to je iné ovládanie. Otáčanie, jak má... Euro Truck.
trošku spomalené je to celé, takže celé vytáčanie. Darmo ja vytlačím alebo pribrzdím, keď to ono same nejde, tak ako ja chcem. Darmo som naučený na ETS 2. A toto bolo len začiatok ETS 2, tak to sa to len učili viac menej, vylepšovali. To sú prvé začiatky vlastne kamionu. No aj tak je to dobré, túto hru som predtým nehral, zvedavý, čo bude na konci. Že či vôbec je voľakde koniec, že odohrali ste všetky jazdy, máte prejdené a bla bla bla. Koniec hry, alebo ako to je. Vlastne môžete mi napísať potom pod video, ako to tam vlastne vypadá, keď je koniec hry, alebo či vôbec niekedy je koniec hry, alebo či sa odjazdia všetky jazdy, alebo ako to je tam. Takže uvidíme. Že máme nákladné auto, ale aj tak obúchame ho, že nenormálne, no. Chvála Bohu, teraz už jazdí na mane Euro 6. Teraz som nedávno zistil, že to dobre celkom žere, som povedal. 70 litrov, keď je strašne rýchlo. Dneska máme ísť rovno, že? To je v míle, ne? Že ideme 20 míl a pekne pomaly. Ale my sme sa mali dostať na tú trasu. Vlastne dole. No a Euro 6, dobre to žere. Pri 80-ke, keď idem, tak ešte ako tak pohoda. Ale ak idem 130, tak na tom mane to normálne dvojnásobok žere. Normálne. Dvojnásobok. To znamená, že pri 80-ke tých 30-32 litrov na 100 km a pri 130-ke už 70-72 litrov na 100 km, to je už iný žrač. Takže keď som mal dlhšiu trasu, tak už potom to bolo tak, že normálne, že každú chvíľku som chodil tankovať pomaly. Ale reku pekne, toľko peňazí som vyhodil za naftu. Dobrú dlhú cestu som spravil. Šiel som zo Španielska vlastne do Ruska. Boli pšenice, som nahodil zase nové návesy. Ten most zase budem nahadzovať na... Ten most budem zase nahadzovať na tú stránku na Facebook Yard of Trans a tam si to môžete nájsť. Povieme si niečo teraz o tom móde. Je tam vlastne o akých 100 nových návesov rôznych. Sú tam rôzne reklamy na tých návesoch. Sú tam plachtové, normálne kontajnerové návesy. Tam rôzne skriňové návesy, mraziarenské, cisterny a je tam strašne veľa toho. Sú tam aj dvojaké, teda dvojité, to znamená náves, príves. A potom sú tam aj nízkonápravové návesy, čo znamená, že sa tam prenášajú bagre, dokonca sú tam ešte aj... Brzdíš to? Dokonca sú tam ešte aj agrotechnika, čo je moc super, čo som hľadal mod na agrotechniku do ETS 2, takže tam prenášate kombajny, postrikovače, dokonca je tam ten na zemiaky. Dobre, tak to trošku obúchame ako vždycky. A aj na zemiaky, ten harvester, ten veľký. Takže aj ten prinášate a kopec rôznych strojov je tam ešte z agrotechniky.
traktory, samozrejme, kopec traktorov tam prenášate. Je tam strašne toho veľa. Proste oplatí sa to nahodiť. Ja som si to nahodil, funguje to normálne, nie sú s tým problémy. Dokonca mám tam aj svoj náves. Bavil som sa toho, že mi bude prepisovať môj náves, ale v pohode je tam, žiadny problém s tým není. Takže pohoda, takže oplatí sa ten, lebo to je tam strašne veľa, takže to není ten stereotyp, že tam používate stále tie isté návesy. Takže pohode. Dúfam, že ešte pôjde, keď dokončíme jazdu, lebo to trošku obláchame zase. Už. Hlavne dúpme na to, nech sa tam môžeme dostať. No a myslím, že dneska budem názvať akurát ten mod, takže super, tak je dobré, že som sa tam dostal, že k nemu dostal, tak to už neubrzdím, dobre. Ideme rovno, hovorím, že dúfam, že má to slabé brzdy, termo, toto sa nedá nastaviť normálne, že nenormálne sa slabo brzdí, rozbehnúť je to tiež problém, pokým sa to rozbehne a pokým sa to ubrzdí, týždeň trvá, skorej by som to asi otvoril dvere a zabrzdil nohou, tak ale už no. To nie som si istý, jak pôjdeme teraz. Infojob. Kde som teraz? Aha, ja už som tuto. Takže už len otočka hore. Aha, otočka hore a hneď prvá zákruta doprava. Joch. Za chvíľku to budeme otáčať. Teda. Doprava. A už pôjdeme nás. Aj tu je to asi zákruta. Jo. By som sa zase nestratil. Dobre. A hneď prvá zákruta doprava tam ide. A to, tam by sme to mali byť. Neviem, či si dáme jednu alebo dve jazdy, uvidíme. Tak budeme stíhať. A myslím, že by sme si mohli dať ešte jednu jazdu a bude sranda. No. Uvidíme, jak to pôjde. V každom prípade čas nám pokročil, že už polovicu máme za sebou. Dúfam, že to stíham. Lebo zatiaľ to tak nevypadá, ale tak uvidíme. Auto máme ešte ako tak zeleno. Ale už pomaly. Vlastne jedna štvrtina už je tam. No, už som to obúfal. No, tak čo už nemáš. Ty máš také brzdy, aké máš brzdy. No. Ináč toto by mohlo byť aj normálne. V ETS 2, nákladné auta. A potom ešte aj prívesy za tým. Nebolo zaujímavé, ale aspoň by to bolo troška zmena. Nebol by to ten stály stereotyp, že čisto len kamióny. A mohlo by to byť tam ešte tak, že potom nakladanie, vykladanie. To znamená, že pristavíte krampe tak ako vždycky, potom stlačíte vykladanie a nabehne vám taká lišta a proste po takých 10 sekúnd vám to ukáže, jak sa to posúva. A že to je ten čas vykladania a nakladania. V tom prípade by ste mohli mať potom svoj vlastný náves alebo príves, si kľudne kúpite svoj vlastný. Proste tam môžete dať hociaký skin, to by bolo super. Že nenormálne super. Dobre, za chvíľu budeme odpočúvať. To keby spravili, to by bola bomba. Proste by to bolo super. S vlastným návesom behať. Jo, a teraz za chvíľu by to mal byť odpočka.
Aha, tu je odbočka, dobre. Jo, tam nás čakajú fajné zákruty, takže nenormálne sa teším. Tam nás to dobre spomalí akurát. V tých zákrutách. Takže už mám vlastne tie programy všetko na tvorbu skinov a tvorbu návesov. Mám to štúdio ETS 2 a tam sa to dá upravovať, už som to skúšal, len ja to mám voľaké tie farby posunuté, takže ešte musím voľačo vymysleť, takže musím sa to naučiť, aby som si vedel robiť aj ja sám svoje vlastné skiny. Takže uvidíme, voľačo ma napadlo, takže uvidíme, že jak to pôjde. Vyskúšam všetko možné, zatiaľ mi raidy robím skiny na Euro 6, nenašiel vlastne tie pôdorysy, vlastne tú kresbu, na čo sa to vlastne tvorí. Takže ešte není oficiálne, dúfam, že tento rok už dajú oficiálne Euro 6, to by bolo super, momentálne jazdím na modovanej a keď bude oficiálne, takže jasné, otestujeme si to, spravíme si už pár jazd a uvidíme, no, jak to pôjde. A samozrejme si to porovnáme, že v čom je plus, v čom je minus, ale 100% už len v tom bude mínus, oficiálna verzia, že tam nebude taký tuning a také vylepšovanie, aký je v modovanej, lebo na modovanej časti je tam strašne toho veľa čo upravovať. Máte tam rôzne verzie, jak si to môžete ponastavovať, takže o to je to tam super. A jak poznám obyčajne klasické tieto kamióny, takže tam toho nastavovania není až tak veľa. To je proste len ten čistý základ, ako máte, tak. Tak ale nevadí, tak aspoň voľaké skiny, keď budú, tak bude super. Tu musím dať bacha, lebo to už trošku spomaliť, len kvôli tomu, že sú tu tie ostré zátačky a zákruty. Nemusel by som to vytočiť a nechce sa mi padnúť dole a znova začína tú jazdu pokračovať. Radšej nech to dokončíme a máme pokoj od tohto. Ale figu vidím aj tak. Dobrá, tma je, darmo. Dobre, už polovicu týchto zákrutov máme za sebou. Ešte myslím jedna alebo dve zákruty pred sebou a mali by sme to mať za sebou. Extrémnych. Ale aj v ETS 2 sú takéto zákruty, ja neviem, aj v Grécku by ste si užili takéto tu. Dokonca teraz posledne ešte aj v Turecku, že na promo sú takéto fajné zákruty. Asi to tiež užijete a tiež takto, že do kopca, že nenormálne. Ale o to je to väčšia zábava proste. Není to ten stereotyp, že máte diaľnicu, idete stále rovno a nezájem. Je to taký, máte tam aj prudké kopce dole, prudké kopce hore, kopec zákrut tam máte. Takže tam kade čo, v Turecku si nájdete všetko, aj rovné cesty, aj môžete to rozbaliť na diaľnici, takže v pohode, dá sa aj tak. Máte tam aj normálne okrsky, takže je tam všetko proste. To Turecko není až tak zle spravené. Je pravda, že okolo ciest tam nemáte až tak toľko toho, ale není to až taká zlá mapa. To je niečo na spôsob TCM-ka, takže pohode. A že by sme to nakoniec ešte aj stíhali, že by bolo fajne. Našťastie aj nafta nám vydržala, že? No hej. Našťastie a určite 100% budú tam také dráhy, že také cesty, že budeme musieť počas jazdy ešte aj tankovať. Už bude iná sranda potom, musím si už potom kontrolovať vlastne aj naftu. Ale aj toto vyzerá, že mi už dochádza nafta, som povedal. By som potom musel opakovať jazdu, by som povedal. Ale za chvíľku sme tu, takže už by mi to malo vydržať.
Neviem, kde to mám odstaviť. Á, tuto. Dobre, takže sme sa sem dostali. A teraz, že mi vyzdokol motor predtým. Á! Dobre. Dobre, 140, trošku sme to obúchali, jasné, dobre. Takže máme to za sebou, chváľa Bohu. Takže teoreticky by sme si mohli dať ešte jednu jazdu. Ideme pre náš autobus, kamión. Auto a autobus. Super, a ideme skadiaľ. Stadiaľ to. Teoreticky ideme takto dole. A pome, spravíme ešte toto. A hotovo. Ešte túto jednu jazdu si dáme teda. Toto video by to bolo všetko, takže si to pozrieme. Vlaký šrot tu nesieme. Autobus a tak. Takže dáme si mapu. Tak jak máme ísť teda. Ešte raz si toto pozriem. Jobs. Takže my máme ísť vlastne nie na tieto zákruty, ale máme ísť rovno. Stále rovno po tej ceste. A nikde neodbáča, takže stále rovno. Dobre. Že ideme do kabíny a... Mohol by som si pustiť aj stierača, že? Je mi niečo? Nejde nič, dobre. Takže môžem dupnúť na to. Poďme. Ideme to vyskúšať, no. Jak to pôjde? Sa bojím tých extrémnych zákrut, čo sú tam. A s týmto dlhým návesom. Čo, už mi to chytil? Ešte som poriadne nezačal a už mi to chytil. Tak uvidíme, ako to pôjde. Toto by malo byť trošku... Ani nie tak, že ľahšia jazda. Skorej musím dávať bacha na ten návrh, aby mi to neubúchali. Takže pôjdem takto trošku viacej pri kraji. Uvidíme, ako to pôjde, no. Dlhý je ten návrh, no. Ale hádam, to pôjde. Spravíme si teda ešte túto jednu jazdu a... Ktorí hovoríte, čo ste tuto hrali, že normálne, že plyn na podlahu a ideme. A že iný extrém, dobre. Už tam prestalo pršať. To bude problém s týmto predbiehať teraz. To je dlhé. Tam išiel vrtuľník. Si predstav. Auto oproti. No. Ale to bude problém s týmto predbiehať. Ďalšie, takže budem si musieť počkať asi na tú takú cestu, že kde sa bude dať rovinka, alebo som videl dopredu, či voľa čo ide, alebo nie. Zase začína pršať. Pome. Takže začína pridávať. Ó, to vidím, že nejde nič, tak to môžem rozbaliť. Čo mi nejdu stírače? Si robíte čo chcete, stírače? Poďme, poďme. Tu vybavíme čím skore. Máme pokoj. Takže keby vás voľačo napadlo a bolo voľačo by vás zaujímalo, kľudne mi tam napíšte na moje odkazy hore a môžeme si popísať o tom, alebo pokecať, to je jedno, o danej téme. Teraz čo? Troška sme to šupli, lebo tu nemá mizerné brzdy, bože. Čo by som dal, aby som mal brzdy z ETS 2. Riadenie tiež trošku opozdené, ale tak už no. Ťahaj. Dokop sa to moc nechce ťahať. Tak už. Extrém cesty. Momentálne si že vraj sa chystá ešte to promoc.
Že vraj sa to zase chystá tam, čo sa týka Grécko a ešte voláke. Grécko a ešte voľaké štáty by sa tam mali pridávať, tak som zveravý. A už teraz, keď je tam to Turecko, už je to celkom dobre rozsiahla mapa. Takže dosť veľká. Čo robí tento debil? Ešte mi brzdi predo mnou, ty. Máš rovnú cestu a ty kokson brzdi. Nechápem, prečo skáče na brzdu. Ideme stále rovno. To vyzerá aj zaujímavé, som zvedavý, čo tam ešte pridajú, tak keby tam bolo ešte zvyšok celý Balkán. Akože je tam teraz Bulharsko, ale tak myslím, že keby tam ešte pridali to Grécko, to by bolo super, a aspoň lepšie by sa dalo z Talianska chodiť, z Grécka chodiť do Turecka, bola by tam lepšia cesta, určite. Takže uvidíme, keď to tam nahodia, tak by bolo super. Potom by tam mohli takisto ako v TSM-ku nahodiť Severnú Afriku. Či by bolo moc super. A už naozaj tá mapa je taká veľká, že by tam mohli natiahnuť potom ešte aj po prípade trajektom do Austrálie. Obiehať si Austráliu. Tam sa väčšinou jazdí na tých Kenwoodoch a Peterbiloch, ale tých veľkých. A Western Starny, ale to sú s tými dlhými nádržami len kvôli tomu, že tam sú také extrémne cesty suché a polia sú tam akože samý piesok a extrémne cesty. Som sa kam vybral. Dobre idem. Ale dobre idem, dobre. Stále rovno ideme. Som sa zlakol, že nejdem dobre. Stále rovno musíme ísť. A tu budeme odbačovať vlastne doľava. Dúfam, že to neobúcham viacej, ako by som chcel. Myslím, že musíme si mapu, dobre ideme. Tam vidno cieľ, je tam aj tankovanie, si predstav. Ale vyzerá, že máme plnú nádrž, skoro plnú nádrž, takže pohode. Takže ešte nám nehrozí také, že počas jazdy tankovať. Pohode. Zase kopček a zase to nevládze ťahať. Poďme. Vystúpim a potlačím ťa trošku, alebo ako? Pome. Toto je myslím, že v časti v Brazílii, alebo nejak tak. Ináč nebolo by zle, keby ešte tam do tej Ameriky nahodili, možno, že tam časom nahodia ešte aj Kanadu. Tak ako predtým bolo, kedysi. A tam bolo aj väčšinou zima hore na severe, takže tam bolo kopec snehu. Dobre to tam šmíkalo. Čiže bolo fajne, čo by dali do Ameriky potom. V každom prípade by nebolo zle, keby dali ešte Brazíliu a takéto cesty tam dole. Bolo tiež super, že by natiahli tu americký kontinent, nie len čisto USA, ale aj iné štáty, že by tam nahodili potom, časom. By bolo tiež zaujímavé potom. Stále rovno. Že tam natiahli celý ten kontinent. Bolo fajne, no. Dobre rozsiahla mapa tiež. A už teraz na TSM-ku, keď už by som išiel normálne do Španielska alebo z Fínska z hora, dole cez Turecko a až ešte sú tam ďalšie za Tureckom dva štáty. Takže pokým idem úplne na koniec sveta, takže tam cez 5000 km už teraz. Takže už dosť dobre fajná štreka. Dobre dlho. Takže už sa to dobre natiahlo. Takže uvidíme, no. Čo bude za voľaké 2-3 roky. Tak to vyzerá, že máme asi púlku.
ale dobre to trieska. Ono by aj VTS-ke. Tam tiež prší, ale búrky sú tam, není až tak, že by to tam blikalo, že nenormálne. Pri tom búrku mám rád, strašne mám rád búrky, nemôžem si pomôcť, ale ja to normálne fascinuje, tie blesky a tie okolo. A ideme rovno, to je jedno, dojdeme tam tak či tak. Takže mám rád búrku, no. Ja sa jej nebojím absolútne. Rád pozerám vlastne, jak hrmí, jak sa blízka. Je to sranda. Pokiaľ vás nezasiahne blesk, tak je to sranda. No, počkaj! Bože, tu, jak sa to rozhojdalo, ty kokso. Jak sa to rozhojdalo zo strany na stranu. More sa nedá šoferovať. Tu sa budeme napájať, ideme vlastne len doľava auto. Už máme do tej štvrte cestu. Jo. A hádam, stíhame. To sa o to hádam, bude dobre. Neby sa to mohol zapnúť aj svetlo, že? Svetla sú, aj tuto mám svetla zase. Dobre, obiehame to, ale nevadí. Dobre, aj tak sme tam prišli. Dobre, potvrdíme. Dobre, neubúchal som nič. Super. Tak je dobre potom. Fajne, na budúce nás čaká toto niečo. OK, ale ten my si zase dáme. Tlá trasa zase fajne. Ten rozmýšľa, či pôjdeme takto trasou, ale tak. Myslím, že takto vrchnou trasou bude asi lepšie len kvôli tomu, že je to kratšie ako takto obieha to dookola, takže pôjdem asi takto. Dobre, to v každom prípade. Toto nás bude čakať na budúce, takže v každom prípade, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite lajkovať, čo by bolo super. V každom prípade kľudne toto zdieľajte, kľudne toto komentujte a keby náhodou tu bol nový odberateľ, tak by si mohol zobrať odber, čo by bolo fajn. V každom prípade si označ zvonček a vždycky budeš vedieť, kedy bude nové video, kedy bude nový livestream. Dúfam, že už čoskoro, takže uvidíme. Takže v každom prípade na toto video by to bolo všetko, takže majte sa krásne a čau čau, vidíme sa pri ďalšom videu.